Nástup, mládenci! Nástup! No pohyb, chlapci, pohyb! Dnes musíme urobiť aspoň 10 kilometrov. Ako ďaleko je front, pán kapitán? Niekde pri Michalovciach. Bagateľ, 200 kilometrov, o týždeň sme tam. Aj skôr, ja mám v Michalovciach frajerku. Nebojte sa, uvidíte ju. Všechno v pořádku, kapitáne? Všetko. A co průzkum, ten se neozval? Zatiaľ nie. Zadu ste oheň. A čo šverma? Horečka zatím klesla, ale pořád je slabý. Co to je? Pán kapitán! Tlačiarskou dolinou sa valia Nemci. V sile? 100, 200, možno aj viac. Kolik je tam našich chlapců? Bolo nás 30, ale 9 už padli. Treba niečo robiť, o chvíľu sú tu. Počkej. A na co? Tahle střelba nevěští nic dobrého. Druhá rota, behom za mnou, vpreď! Dobre. Co se děje? Pánové, situace se podstatně změnila. Musíme ustoupit. Ale kam? Через Ходынец. На южные склоны низких Татр. Это единственная возможность. Kapitán Marceli nás zabezpečuje. Ale nestrácejme čas. Márenci, směr Chaverec před! Připravte se na nejhorší! Ну как, товарищ Шверма, справимся с этим? No, my должны. Пойдем. Nové dejstvo partizánskej Odyseji. Fašisti obsadili podhorské osady aj na severných svahoch nízkych Tatier. Tie osady, s ktorými rátal plukovník Asmov. Ich trestné výpravy tlačia partizánov do hôr. Predpokladajú, že zima, chlad a hlad ich zlomí. Ráno 10. novembra sa začína strastiplný prechod zasneženými hrebeňmi nízkych Tatier. Chlapci, nesmieme zaostať, rýchlo! Čo ti je, Janko? A to nič, Krabanec. Mali sme radšej ostať na Prašivej. Tam by ti to ošetrila Tamara, čo? O mňa nejde, ale... Mali sme šťastie, že ste s nami, pán kapitán. S vami sme už všeličo preskákali. Aj zimu na Kaukaze. Odpojme sa. Menšej skupine skôr prejdeme. Vy ste predsa náš veliteľ. Práve preto, vstávaj a za mnou. Vstávaj. Nevládzem, nejdem. Skapať tu alebo niekde inde. Vstávaj. Kam vlastne ideme? Bližšie domov, k Brezovanom. Domov. Ku komu? Ja nemám pre koho žiť. Tánaš. Vieš, to mi najviac ublížil. Ty. Vždy si bol mocnejší ako ja. Vždy. Ty mnou opovruješ a vyhrávaš. Všetko sa ti darí. Vstávaj. Počúvaj, raz ti to musím povedať. Vychoval som tvoju dceru. Ty si vždy stál medzi nami. Pre teba odišla odo mňa. Teba trápi niečo iné. Stúpaj! Stúpaj! Tu máš kufor. Na! Идем вниз, в косодревину! Давай! Kluci, nechte toho. Vstaňte, lebo zamrzneme. Nemá to cenu. Vy se zachraňte.
Chlapci! Pomôžte! Stojte! Stávejte! Stávejte, hoši! Kde je šverma? Neviděli jste švermu? Tam niekde. Nesú ho. Ještě žije. Nevládzem! Nevládzem! Slobodník Salko! Tu sme! Tu sme! Tu sme! Rýchlo! Je konec. Kto ho tu nájde? Kto bude žiť? Pamatujte si to místo. A chraňte památku na toho statečného člověka.